Pre týchto študentov bude skúška dospelosti aj smutnou spomienkou. Odišiel ich dobrý kamarát a spolužiak. Celá škola si minútou ticha uctila jeho pamiatku. Paľo zomrel. No som ostal v šoku. Som stál, bol ticho. Všetci ho mali veľmi radi. Dosť ťažko, lebo stále myslíme na Paľo a šok. Bol to skvelý kamarát a bude mi veľmi chýbať. Po skončení združenej strednej školy chcel byť policajtom. Proste chcel študovať policajnú akadémiu. Prečo zomrel je pre všetkých veľkou záhadou. Nemal žiadne zdravotné problémy. V tomto školskom roku vymeškal len 16 vyučovacích hodín. Vôbec nespomínal nič také, že mal problémy. Nedošlo ku kolapsu organizmu. Podľa triedneho profesora maturitný skúšok sa neobával. Patril k najlepším žiakom triedy, bol vyznamenaný, mal najlepší prospech triedy. Pre rodičov je to veľká tragédia. Nechceli nám nič povedať. Nikdy nebol chorý. Zdravý na novo chodil. Lekári hovoria, že takéto prípady úmrtí sú veľmi zriedkavé. Skryté závažné ochorenia môžu prepuknúť, ak človek má chrípku či angínu. Môže to byť obyčajné dlhé státie, dehydratácia, emočné poruchy. Môže byť aj skrytý diabetes, potom rôzne kardiomyopatie a ochorenia. Pre televíziu JOJ Ruslana Kurilcová. Aj keď to nemusí súvisieť s prípadom z predchádzajúcej reportáže, psychológovia zdvíhajú varovný prst. Rodičia aj učitelia robia chybu, ak zvládnutie či nezvládnutie maturitnej skúšky považujú priam za osudovú záležitosť. Študenti sa potom viac ako samotnej skúšky obávajú zlyhania pred vlastnými rodičmi. Takmer 60 tisíc žiakov si zajtra sadne do školských lavíc, aby zvládli svoju prvú skúšku dospelosti. O tom, že maturita radikálne ovplyvní ich život, je presvedčený aj 18-ročný Maroš. Som nervózny a bojím sa, že čo tam bude a že to nespravím. Neviem, maturita je asi taký základ, že aby som sa niekam niekde uplatnil. Snahe nesklamať ilúzie rodičov sa po niektorých študenti obávajú maturity a sú vystresovaní už týždeň predtým. Bojím sa, že všetko zabudnem, že si na úplne jednoduché veci nespomeniem. Rada psychológov je takáto. Žiaci by si mali predstaviť, že je to bežná skúška, bežný test. Snažiť sa nejako odignorovať tie vplyvy okolia, tie výnimočné tváre, vážne okolitých profesorov a to zvláštne oblečenie. S názormi psychológov sa zhoduje aj ministerstvo školstva. Žiaci sa maturity báť nemusia. Maturitné témy sú prepracované a nastavené tak, aby ich zvládli všetci. Pri schvaľovaní tém písomných prác maturitných skúšok zohľadňujú pedagógovia aj to, aby si vedel vybrať aj ten najslabší žiak. Moja maturitná téma z ruštiny bola "Kaký je moje hobby?" Bola to úvaha o výroku Vladimíra Mináča. Zadanie mojej témy bolo "Kráčam svojou životnou cestou sám, no nemôžem po nej ísť iba za svojím osobným šťastím." Pre televíziu JOJ Eva Bariová. V SDKU narastá po víkende vnútrostranie.